Takže vážení a milí, rozumieme všetci po slovensky, igen? No, igen. Ja vás vítam v Zámagúri. Toto je najsevernejšia časť Spiša. Rieka, po ktorej sa budeme plaviť, Dunaj, tvorí štátnu hranicu, takže Slovensko, vodná hladina, hranica vľavo bude Poľsko. Plavba je dlhá 9 km, asi hodinku 15. Výška vody okolo pol metra, ale budú miesta len 15 cm, niekde trošku pôjdeme po skalách. Maximálna výška 12 metrov. Na území Slovenska začína Pienický národný park, prítokom tohto potoka volá sa Lipnický potok, vzadu amfitáter. Po 2 týždne tu máme zámagúrske folklórne slávnosti, na ktoré vás pozývam, piatok Tublatanka. A taktiež tu je kemping, trošku rarita, pretože nachádza sa na území národného parku. 3 koruny, sú 4 skaly, máme turistov, ktorí tam aj dneska pôjdu, potom nám zakývajú z tejto najvyššej skaly. Má nadmorskú výšku 982 metrov od mora a 522 metrov od Dunajca. Oni to budú, alebo absolvujú, naša plavba skončí na hranici, prejdú do Poľska, pôjdu po poľských kopcoch hore a vrátia sa novým mostom do Červeného kláštora. Vy keď ste ubytovaní tu, v Červenom kláštore je nový most, ktorým keď prejdete na druhú stranu, tu začína cestička dozadu. Hej, sú serpentíny a výstup hore trvá hodinku a pol. Vľavo v bielom tričku Adidas fajčí biele malborky, vidíme ho tam? Pri troške fantázie tá skala má dve očiatku pusu, je taký pingvin, jedno, druhé pusa. 3 koruny, 4 skaly, to je trošku zvláštne. Zľava nad ogrodky, okrunglica, ploská skala, Pánska skala. Len my po vode ideme 9 km, vzdušnou čiarou kláštor Lesnica sú len 3 km. Dunaj má 8 meandrov, 8 zákrut. Slniečko bude napravo, bude naľavo, pred nami, za nami. Takže žartovné názvy skôr vám poviem. Uvidíme asi o 2 km. Tá vysoká bude Kaška, široká Baška, Mariška, Katarinka, Božena, Mária. A Marišku dneska uvidíme dvakrát. To by bolo na začiatok. Moje meno Dilo, kolega Michal. Čo vieme, rádi odpovieme. Vy sa pýtajte na všetko, čo nevieme, niečo zase vymyslíme, aby sme vám teď neostali. Hovorím, pred 2 týždňami ešte pri povodni bola výška vody okolo 3 metrov. Dole bude vodoznak, tu bolo 355 cm. Ako? Ja práve hovorím, dneska proste, lebo celý týždeň bolo zle počasie, málo ľudia dneska, tých turistov je veľa. Je rozdiel, kedy 12 detí, 12, 14, 15 vystaví. Rieka Dunaj vyviera v Poľsku, je Dunajec biely, ktorý tečie cez Zakopane a Dunaj čarný. Na území Poľska je nová priehrada, volá sa Corštín. Len 20 km Dunaj pôjde po štátnej hranici. Toto sme prešli v pohode, ale ako bola povodeň tu, tie kamene sa nás viezli, ináč to bolo všetko na brehu poukladané. Takže naša plavba skončí na hranici, kto chce, môže sa ísť pozrieť do Šťavnice, do poľského kúpeľného mesta. Dunajec priberá v Poľsku druhú slovenskú rieku Poprad. Takže jedine Poprad, Dunajec tečú do Visly, Visla tečie do Baltického mora. Všetky rieky na Slovensku tečú do Dunaja. Študentov už tu nejak nemáme mladých. Slovičko Dona znamená voda. Vodný tok, najväčšia rieka je Ruská Don. Dunaj tvorí hranicu Slovensko-Maďarsko. A Dunajec od 13. storočia je prírodná štátna hranica medzi Poľskom, Rakúskom, Uhorskom, Československom a teraz len Slovenskom a Poľskom. Výškové prevýšenie bude 42 metrov, niektoré miesta úplne pomalé, také rovné, niektoré miestečka rýchlejšie. O chvíľu sa to zrýchli, ale tam bude zase voda malá. Do roku 1997 tu boli preteky vo vodnom slalome, aj tento rok odchovanci stadiaľto Škantarovci, majstri Európy C2, majstri Európy 3x2, Halčín včera tiež boli svetový pohár, postúpil do finále.
Juro Minčík je staďalto tretí na olympiáde v Sydney, no len na všetko treba tri veci, peniaze, peníze, penieži. Takže tie preteky už tu nie sú 15 rokov. Do vody sa potom dávali umelé prekážky dreva, takže ináč to vyzeralo ako dneska. Na území Poľska začína Pieninský národný park tesne pod 3 korunami. Je to najstarší internacionálny park v Európe. Vznikol v roku 1932. Na Slovensku je 9 národných parkov, sú väčšie, Vysoké Tatry aj sú staršie, ale tento je najstarší internacionálny park medzi dvoma štátmi. Čiže ďalej už neuvidíme rybára, nesmie sa chytať ryby. Plaviť sa môžete na všetkom, čo nemá motor. Kajaky, kanoe, rafty sú dovolené. Nesmiete trhať kvety, lámať stromčeky, toto môže len bobor alebo... Ženské srdcia? Ako? Prvá skala volá sa Ostrá, tu začína prielom. Ešte raz 8 zákrut, tady máme dosť foťákov pri troške fantázie, alebo doma si pozriete na túto skalu. Labuť, dlhý krk, ľavé krídlo pravé. Ubol mladý máme zora, tam som ukázal bocian biely, hniezdí na škole a je... Podobá sa aj na bociana černého, ale toho nerad spomínam, toho ženiem radšej do Poľska. Pretože bocian biely nosí biele deti, bocian čierny veľa cigánov. Taký kalapček sa nevolí, vieš? Ešte raz, tá malička sa nám šková, tá vysoká bude Kaška, Baška, Marišku, dneska uvidíme dva. Po kraju, potom trošičku k sebe, lebo v niektorých miestach ozaj budeš pliechať, koho ten spliecha, tento ešte raz v živote príde. To máte gratis, dneska sa neplatí, aj to počasie, ako si vychádza. Dneska má byť tých 30 stupňov. Aj pivo vyšprechlo. Takže niektorí už ste boli včera v Červenom kláštore, takže mnísi mali právo pivovaru, právo mlyna a právo rybolovu. Pokiaľ na Visle neboli postavené priehrady, ťahol tu losos z Baltického mora. Mnísi v týchto miestach, ako sú tie čierne diery, v noci rozkladali ohne, svetlo priťahuje hmyz, hmyz priťahuje ryby a chytali tu hlavne toho lososa do sieťa, do podberákov. Teraz tu losos sa nedostane kvôli priehrade, ale je tu 22 sladkovodných rýb. Pstruh, potočný pstruh, duhový, lipeň, jalec, mrena, podústva a hlavne tu je hlavátka, ktorá okolo 120 cm, 23 kg bola ulovená oficiálne. Takže vy už máte od cestu naspäť postarané, ostatní ideme naspäť ako? Super, pešo, pretože okolo Dunajca pôjde chodník, aj keď sa otočíte, ale dneska som do spredu, by som vám spravil fotky, tá príroda úplne ináč vyzerá, keď idete pešo po chodníku, ako keď ideme na plty. Taktiež dole sa dajú požičať horské bicykle, ale na tom bicykli to je dosť horké, potom nekývať dvoma rukami, hej, dievčatá blondínky, len jednou rukou, lebo dosť vysoko z tohto spadnúť není sranda. Ináč táto cestička je veľmi stará, len taký základný výťah vám poviem, zvyšok vám potom poviem na budúce, keď prídete. Už Kelti vozili jantár. Jantár je skamenelá živica stromov, ktorá ostala v Baltickom mori a vozili až do Talianska. Kelti slovičko pen používali pre kopce, štíty, pohoria. Takže pen, pieniny, v Taliansku, kde končili, sú Apeniny.
Kačer, slovenský kačica, poľská deti majú úniu 3 roky alebo 4 už. Ale väčšinou kačice sedia na vajíčkach, pretože podľa mňa povodeň im zobrala všetky hniezda. Len jednu mladú rodinku dole som videl teraz za týždeň. Toto nie, Dobre. Dobrý. No dobre zajeďte, bo nimo mapa pierwszy raz dzisiaj jadę. Nie w tym Ani za nami, bo to jest pierwszy raz. A nikto nevěří, a na to, do góry nechce. A oni jeszcze nie umieją czuwać. No to dobre ste pani vybrali otezne, bo viete, že musíme dojať až na dol. Hej, loď sa volá Titanic 2, teraz vám poviem po tom úseku. No nie nasz. Titanic 1 tam boli všetci zdraví a boli bohatí, ale nemali šťastie. Je rozdiel z 12 ľudí, dneska trošku sme váhovo ťažší na tom, čiže... Ale mám perfektného kolegu, ktorý si to väčšinou odmáka, ja vám budem rozprávať. Lebo aj toto sú Poliaci, my aj veľa Poliakov vozíme, pretože ešte raz, ja do rána do 6 som bol v Zastrove vo vagónke, ja robím na plazme, na paličke. Robíme króne, návesy, len ráno hovorím manželke, ideme o 9:30 do Poľska, za 9:30 vylopulte. Hej, že je, takže budem mať doma tichú asi domácnosť dneska. Tak tu sa vyrozprávam, dobre? Hej, Poliakom nejde do hlavy 16 ľudí, oni keby to videli, alebo keby to videla naša kontrola, tak prídem uplatniť. A necháme to takto. No ale hej, už je problém, už nie sú prázdne pulty. Už aj tam, čo sme jednali s nimi, už sú ľudia predaní a nie sú putníci. Lebo mladí sú ešte buď v školách, alebo v školách. Nič nedostávajú, ide preč. Výškomer, koľko je? 50 výškomer? Je okolo 50 cm, pred 2 týždňami ešte tu bolo 353 cm. Dneska tu bude hodinku 15, keď je voda veľká, 50 minút na jeseň voda malá, 2 hodinky. Okolo 250 sa výborne ide na rafte, plavba na rafte trvá 18 minút. Ale to pečko, my máme blondinky, to není parking, to je Poľsko, tá voda bola tento rok až po tope. Tu vidíme, kde išla hore. Čo to je na blondinka? Vás už fotil jeden paparazzi hore. Ale tu Janošikovskok, tu je druhý paparazzi. On si vás odfotí, máme tu aj notebooky, internet, nemyslíte si? A posiela fotku dole a dole budú hotové pohľadnice na vás čakať. Takže najúžšie miesto, 12 metrová šírka, ale voda tu bude 12 metrov hlboká. Janošikov skok pre tých mladých. Janošik bol pán, ktorý bohatým bral, chudobným dával. Je nejako dneska v parlamente. On vás odfotí ešte raz, notebook, internet a dole máte hotové pohľadnice. Oni budú mať na výber z dvoch. Vás fotili už aj na tom moste. Po maďarsky vieme počítať Košičania. Kete, Haron, sex, či to je po nemecky kúk. Sex and the bitch. Dobre, aby som nezabudol nejaký problém. Košičania, zvyšok vy ste... Odkiaľ? Z Barce. Barce, Košice, hej? Nie, lebo tu mám dvoch Košičanov. Luník 9. Všetci sme domáci. Aj tu mám Košičanov, lebo hej, niekedy začnem útočiť na Bratislavčanov a pruser úri. My sme z Bratislavy. Vás tu do tej najväčšej vody tu Tu dojde. 12 metrov, kto neverí. Takže obrovský vodný vír. Nie, lebo vždycky si niekoho vyberem do Berama. Ale čo Bratislavčania, však to sú všetko východňári. Aj ste išli cez Hniezdne, tam je každý rok Hniezde, oni robia Nesville, robia slovenskú whisky. A pred 2 rokmi tam bol Mišo Hudák, tiež Prešovčan. Rusi, ticho. Poliaci, ticho. Východňare a všetci hurá! A Mišo, teraz si pipil demak v Bratislave. Milé východňári odišli z Bratislavy a Bratislava bola prázdna. Tie kačice ma poznajú, ale... Tu máme mladú veterinárku. Čo to sú, kačery alebo kačice? Tak krajšie kače. Hej. A čo je krajšie v prírode, lev alebo levica? Páva alebo pávica? Páv. Krab alebo krabica? Zurinda alebo pico. Had alebo hadica? No, užovka. Vidíme? Užovka. Hej, užovka, voda tu. Boli prípady, že normálne skočila do plte veľká užovka, ona vám nič nespraví. Len kúše.
Väčšinou oni sú zvyknuté, tu je veľa ryb. My ten chleba nosíme pre ryby, hlavne jalec. Jalec, ale jalec žere chleba. Čipsy, ale teraz je voda, nie že špinavá, lebo ona je čisťučka, len samočistiaci proces. Pokiaľ nebola priehrada, voda 2 dní, 3 dní po povodni, keď sa prevaľovala cez Vapencové dno, sa prečistila. Teraz v Poľsku nevideli je priehrada, ktorá sa volá Corštín, pri naplnení má 42 metrov, druhá je vyrovnávacia, tam sa nasromažďovalo veľa zemi, čiže tam sa to mieša, čiže neviem tento rok, či bude čistá voda. Svinská skala. Do roku 1958 poľskí plotníci, oni vedia, to je rodina, dvaja bratia, alebo otec so synom, jedna rodina má jednu plť. Tú plť museli ťahať po svojom území, čiže plť bola iná, do kmeňu stromu, do lípy alebo do smreku vytesali koryto. Zišli dole a naspäť sa rozviazalo, spravili vláčik. Jeden člen to ťahal po brehu, druhý to odrážal. Všade to prešli, len v týchto miestach museli vojsť do vody. Ťažká robota, svinská robota, tí svinia jedna, takže svinská skala. Až do roku 1958, kedy dole bola dedina Lesnická huta, tu bol prezident Zápotocký, Škoti. On videl, aj tam Národný park chceli tú dedinu vysťahovať, on videl, že tí Poliaci robia ako burláci na Volge, preto im dovolil. Do roku 1968 tiež Poliaci vozili ako naši na koníkoch, alebo tu už potom boli traktory. Ale v roku 1968 sa sprísnili regule Národného parku, takže teraz by ste tu nemali stretnúť motorové vozidlo len pre peších a pre cyklistov, ale toto, keď poviem o chvíľu, idú ochranári z dola. A takže je to taký zákon schválnosti. V trojke či v dvojke? Dobre. Keď aj kto má foťačík, môžem aj takto, ale vás je veľa, hovorím, toto sa dá zneužiť, radšej dneska nefotím, lebo... Dobrá. Keď tak zopakujem. Máme na to 8 km. Si odfotil? Vôbec. Nie? Nie, nič si neodfotil. Oni sú zvyknuté, oni pôjdu s nami, vedia, že ja mám chleba ešte ďalej. Oni zídu dole, na koniec úseku, uvidia ďalšiu plť a vrátia sa naspäť. Hej, toto sa deje. Týmto tu, hej. Je tu veľa karpatských jeleňov, vlci, lišky, rys ostrovit, mačka divá. Hej, každý sa pýta, či je tu medvede. Na čo medvede budú chodiť tu, keď v Tatrách si zvykli toto, čo robí človek. Otvárajú odpadkové koše. Hej, a majú potravu, nemusia sa trápiť, zberať nejaké čučoriedky. Pekne sa tu. S kačkami tam. Ďakujem. Mladíš, takto spravíme, vidím, že aj trošku počúvate, ale aby kvôli kontrole dám vám, dneska mám dovolenku, dneska nerobím. 3 otázky, keď odpoviete 3-krát správne, dole vám kupujem deci tatranského čaju. Dajme ho. 72. Dobre. Ale Cez Google môžem to vygoogliť? Ale kto 3-krát povie zle, ide zvyšok jazdy pešo. No. Včera som nedoviezol dole nikoho. Takže taká prvá otázka, ale dneska je práve tých 30 stupňov a tu niekedy tam prší. Aj včera boli na Ľubovianskom hrade, z Ľubovne, a keď pôjdete na hrad, vidíte na vežičku Lomnický štít, 3 koruny, ale včera bolo zlé viditeľnosť, vy ste videli 3 koruny, takže aj tam je hore taká lúka v tom lese, alebo priamo pred nami, musíte poriadne prižmúriť oči. Tam je taká lúčka. Tak je to územie Slovenska, Poľska, Maďarska alebo Ukrajiny. To je za Ukrajinu, ruka hore. Poľska. To je za Slovensko alebo za Poľsko? Poľsko. Čiže za Slovensko koľko, 4? A ja som si Slovensko. Je to Slovensko. Je to správne? Štamper, po poľsky 002. Hej, lebo aj vy, vám sa tu určite zapáči. Hovorím, ja vám zrobím program na 2 týždne. Čiže vy pôjdete dneska hore, ale potom tu sa dá ísť pešo okolo Dunajca na bicykli. Alebo aj po našich kopcoch, takže tu je jediná vyhliadka. Vy prídete pre Červený kláštor, kde je také veľké parkovisko Most. Takže toto je jediná vyhliadka zo Slovenska na Dunajec. Slnečko si všímajme, o chvíľu bude napravo, o chvíľu bude za mnou, o chvíľu bude zase na malej ploche Dunajec sa 8-krát krúti, čiže vzdušná vzdialenosť sú len 3 km. Čiže slovičko Lepen znamená kopce, štíty, pohoria, pieniny.
Ale druhý názov, taká malá pena, tam bude v tej zákrute trošku väčšia. Voda obmýva vápencové skaly, dochádza k chemickej reakcii. Keď nebola priehrada, voda bola veľmi teplá cez deň. Pena bola väčšia, takže podľa peny, pieniny. Znova, tá priehrada zabraňuje povodňam, lenže teraz tá voda je špinavá a cez leto je veľmi studená. Predtým cez deň bola voda teplá, 22 stupňov, v noci 15. Sinusoida teploty bola rôzna, teraz je rovnaká. Takže zase začnú tento rok rásť riasy, ktoré aj uberajú kyslík, čiže nie je aj toľko rýb, čo bolo niekedy. A v zime tu máme aj minus 30 stupňov, pozeráte, Košice minus 6, Zámagúrie, Oravská Lesná, to je tento kraj, minus 30. Ale Dunaj nezamrzne, pretože voda v priehrade je teplejšia. Hore ste videli čajku, neviem, či uvidíme aj dneska, prisťahovali sa čajky od Baltického mora. 3 koruny, tiež to hovorím často, že 4 skaly, nikto sa nepýta. Keď ste aj boli v Poľsku aj dlhodobie, oni chcú len platiť zlotými. Takže sú dve verzie. Buď tu prišli kamaldulskí mnísi z Francúzska, z mestečka Chartres, oni mali nad svojím kláštorom pohorie La Coronia, takže koruny. Alebo v 14. storočí Spišská Stará Ves, keď pôjdete na nákup, to je tretie najmenšie mestečko na Slovensku, starý názov Villa Antiqua. Uzavreli dohodu o miery švédsky, český a poľský panovník. Až tu sa stretli, aby bol mier. Takže aj o chvíľu vám ukážem len 3 korunky ako kráľovské. Hraničná čiara bude vždycky, je tu P, S. Minulého roku som maturoval, už neviem, ale 80% Slovenska tvoria prírodné prekážky. Dunaj, Dunajec, Vysoké Tatry, alebo Tátra, Matra, Fatra. Tu vy ste skončili tento rok, ja som minulého roku končil. Každý sa pýta, ty hlupia, na čo si chodil? Chcete vedieť, na čo som chodil do školy? Ja som chodil s manželkou, takže som 2 roky spával so študentkou. A slečna má pekné meno a syn prišiel vo februári na dovolenku. Oco, v auguste budeš dedo. No i bum, Petra dedo, minulý rok študent a tento rok budem dedo. A ako ten svet rýchle uteká. Ja si to zariadi, tak to má. 3 roky to je veľa. Ja som čašník, stolár, na plazme, čo robíme žeriavnický, DG2, rezanie plazmou, rezanie plameňom. Mám kapelu, vodičeky, všetko. A otvorili gymnázium a manžel hovorí, ideme, ale ozaj z ruštiny som maturoval, mal som dvojku, lebo my sme sa takedy učili po ruskej, čo mladí dneska nevedia. Geografia, slovenčiny minulý roku, perfektná maturitná otázka, kam okolo vidí umelecký opis Slovenska. Stačí trošičku porozmýšľať. Dneska píšu, že monitor, viac nenapísali. Takže čo prvé teraz? Táto voda nie je Weisserize, Perzil, je to rozpustený vápenec a toto sú 3 koruny, keď fotíte 3 skaly, 3 koruny a celkom hore vy dneska budete na tej skale.